Ako som sa sem... Sme sa sem, a kde to som? V mučerni. Prečo také strašidelné tu byť? Toto je dosť, tu iba železo a tehly. No hej. Ale pozor, lebo páli. Toto... To ma páli ako Habera. Páli ako Habera, pozor. Páli ako Habera. Každopádne, my sa nachádzame v pražskej bývalej čističke vôd. Tentokrát sa ale voda čistiť nebude, ani žiadne výkaly, ale bude sa čistiť čo? Budú sa čistiť super talentovaní speváci. Super, super, ďalší ohej. Každopádne, túto uvidíte veci, ktoré normálne v telke neuvidíte a preto ste tu, aby ste videli backstageový content. A tentokrát vám predstavíme cestu súťažiacich, ktorú musí postúpiť každý jeden z nich a na konci dne sa dozvie, či ide domov, alebo či ide ďalej. Vítajte pri ďalšom Superstar vlogu. Momentálne sa nachádzame v miestnosti, kde sú všetci superstaristi, odkiaľ vychádzajú na vystúpenie, potom sa z ňou aj vracajú. Čo ideme teraz robiť, chalani? No, budeme ich samozrejme spovedať klasicky a skúsime pochytiť ten stres a tie emócie na kameru a do mikrofónu. Základ pri supervýberoch je zničiť súťažiacich čo najviac, takže sme ich sem proste dali do katakomb. A premávame sa na lodičke, chodíme chodbami, bude to celé trvať asi 6 hodín, potom sa odpadnú a potom budeme od nich chcieť ešte, aby spievali. Peace. Čo je tu najťažšie? To je pro každého asi jiný. Pro mě osobně vyrovnat se s tím tlakem, s tou trémou, s tou nervozitou. Podle mě to je najťažší, buď ty obrovské kolesa. Alebo ten výťah byl ještě fakt ťažký podle mě. A ty dole, čo sú tie vozíky? Jo, takhle. Ten přenosový vůz. Ten bude asi těžký. Ten je dosť ťažký. Ten je dosť. Čo to je najťažšie? To čekání na tú řadu. No, asi čekání. Aj ten výťah bol dosť ťažký. Ten výťah je strašne ťažký, mňa začali zo železa. No ne. A čo si tu je také ťažké? Kto sa ti to najviac páči? Jako ze soutěžících. Nemusí byť len súťažiaci. Ale tu. A napríklad moderátori, backstage vlogov. Aj. Ja neviem. Mám tam takový oblíbence svýho mezi soutěžícíma. Peťa Jiran je takovej bubiček. Dík. Máme takú novú rubriku, ktorú sme si vymysleli. A je to proste iba, že ako najdlhšie v kuse sa dokážeš boskávať s Matúšom. Bez prestania. Ja neviem, kolik mu je, takže... A čo budeme spolu do konca života? Ne. Ja som si chcel, že budete mi... Ne, nic. Ja nebudu vidieť. Tak... Ako ti vybrali tento outfit? Podľa čoho? Ja neviem, hlavne to. Ja si myslím, že... Jako, neviem, tam na mne zbyli. Ja som šala, nepočkej, ja som šala ako poslední. No jasne, jasne. A podľa na mne fakt zbylo. Oni neměli iný šaty. Mohli sme si nevšimnúť, že súťažiaci sú dnes veľmi pestrofarebne oblečení, tak sme si na nich vymysleli čo? Takú malú vecičku. Budeme sa ich pýtať, ako sa im tie outfity páčia, ale v neposlednom rade nech nám opíšu svoj outfit dvoma rôznymi slovami. Poďme na to. Opíš mi dvoma slovami svoj outfit, prosím. Dvěma slovama, mne to stačí jedním, diskokoule. Ale taká veľmi rainbow diskokoule. Čistý swag. Čistý swag. Cukrik. Je to veľmi krémovo cukrikové, ďakujeme. Hviezdná obloha třeba. Wow. Oh, romantický. Hviezdná obloha. Opíš svoj outfit dvoma slovami. Pouťová atrakce. Ty možná. Šipková rúženka. To by vôbec nesedí k tomu. Vôbec. Vôbec. Tak to by ste řekli vychodci. Cukrik by bolo lepšie, alebo cukrová vata. Je to zlatá disco koule. Zlatá disco koule, ďakujeme. Jsem spokojená s outfitem. Pohřeb křečka. Zahral si na smutnou nôtu. No. Po ťažkom súboji so šelmou. Proste přišel som ohlas a budu komunikovať pouze tohle. To je v tom outfite, to niečo mačkáš? To máš v rukáve? Áno. My sme sa všetkých zúčastnených pýtali okrem obvious vecí aj na ich outfit. A každý dostal možnosť pomenovať svoj outfit dvoma slovami. Mám tři slova. Môže byť? Je to MC Hammer. Ja neviem, jestli víte, kto bol MC Hammer. Jo.
Nevím, jestli naši diváci ví, kdo byl MC Hammer, ale ukážu vám ještě tuhle vychytávku. Jakože takto vysoké kaloty. Jak říká, Palo mi říká, že takto vysoké nohavice se dřív nosily a že chlapi takhle prostě kaloty dřív nosívali. Že toto je správné. Tak to je to správné. Tak to nosili chlapi, tomu se říká kaloty do pasu. Neznáš? Já taky ne. No. Ale my nosíme vysoko kaloty. Ale tohle je prej normální výška, tak se nosili dřív nohavice. No. Že aj nad pupuk? Tak tam je pás. Tam to je prej pás. To je prej pás. Tam se to merá, tam se to merá. A to je prej pás a kaloty se nosili do pasu, takže mně taky přijde, že to tělo mám kratší takhle. Narychle, že ako sa človek dokáže zabiedieť, ako spievať falošne v Superstar pred Palom Hammerom? Môžem sa spýtať niečo? Ja som dneska už asi 5 krát počul, že falzet, to čo je? Falzet? Čo je to? Hlavový register. Keď brzdí električka. Aha, jaže. Máš viacero hlav? Ja som myslel, že keď spievaš, ty čo si jedol? Prosím, detail na toto. Ne, utieraj sa. Ja som jedol muffin. No mne chlapec prvýkrát jedol sladkosť, takže celý natrel pre istotu. Jdem sa umýť. Ja som myslel, že je falzet, keď akože falešne spievaš. Že falešne, no. A že si falzeťak. Falz. You very falzet. Počkaj, toto sa môžeme spýtať ináč našich spevákov. Chalani majú svaly, ale vôbec žiadnu výdrž. Tie schody som vybehol najrychlejšie, lebo som z Kene. Vysvetlite Krištofovi, prečo ste spievali dneska tak falzetne? Prečo spievate tak falzetne hrozne? Strašne falzetné. Ja som... Ideme zajtra. Prečo spievate tak falzetne? Ty strašne falzetné spievate. Strašne... Lebo nám Janka povedala na korepke, že si stačí falzetikom si to proste. Falzetikom si to skúšaš neukrieť. Na izbe, na hotelovej izbečke, aby si si ne... Vieš? Premáhal hlas. Falzet znamená falošne. To je... Do Superstar prišiel aj nový súťažiaci, ktorý sa tu z nenazdajky zjavil. Prosím ťa, predstav sa nám a čo budeš spievať? Volám sa Maroš a... ešte nemôžem prezrieť, čo budem spievať. Ja som počul, že ty už si vyhral 4 Superstars, jednu americkú, jednu maďarskú, čínsku a švédsku. A prečo si prišiel sem práve? Tak ja tým, že mám diplomatický pás, tak si môžem vybrať vlastne, že kde chcem súťažiť a neviem, čo to vyhrám teda. Je to neuveriteľné, je to naozaj veľmi veľká česť. Čo by si odporučil napríklad Palovi Haberovi, na čom by mal popracovať v speve? Vieš čo, myslím si, že by si mal trošku viac utiahnuť tie kraťase, lebo potom to možno vyťahne vyššie trošku. Čo by si odporučil spevákom, kde robia chyby najväčšie v príprave? Aj tak. Málo sa proste pripravujú celkovo. Trénovali ste aj nejaké takéto vaše spoločné vzájomné puto? My jsme strašně trénovali části, kdy se na sebe budeme pozerať, dívat. A pak jsme trénovali, kdy se budeme dívat na porotu. Vůbec nevím, jestli to vyšlo tak, jak jsme to trénovali, ale vůbec ale nikdy sa, to nevyšlo. My jsme se na sebe pozerali preto, aby jsme se vedeli zladit, lebo tam jo, tak zpomaluje tak zvláštně mimo rytmu, tak tedy jsme se a strašně jsme si pomáhali ze ty oči. A myslím si, že to, jak jsme se tam sladili v tu chvíli, jak to jde, jak se to rozpadlo, tak to byl nejlepší pokus, co jsme kdy udělali. Prečo si sa vyzula a prečo ťa boleli nohy? Bolelo ma nohy preto, lebo som v týchto štekloch bola celý deň. Takže... A nebolo logickejšie si ich na celý deň vyzúť a potom ich si obliť? Nie, lebo sme kade tady chodili a museli sme to mať na sebe, takže... Rozumiem. Vy ste dostali aj že extrémnu pochvalu vlastne. A jaký je to pocit? Zvláštny. Áno, ste teraz také, že si to nebudete pamätať? Ja asi hej. Ja dneska neusnu, ako no. To je už zaručené. No tak o to sa postaráme my ešte potom. No hej, to je ďalšia vec. Keby si mala možnosť ísť druhýkrát, čo by si zmenila? Zmenila by si niečo? Aby sme boli víc koordinovaní. Ke konce, pretože to tam trošku stratilo. Akože... Tam chýbala nejaká taká interakcia medzi vami, niečo takého? To tak chybelo, pretože som sa díval jenom ako ja. A mieli sme to ako už naskoušené, tak som sa potom díval na ne, pretože som na mňa nedíval spadky, ale to je jenom ako... Takže máme... je to jeho chyba.
Ne. Je to jeho chyba. Ne. Keď náhodou, tak to je jeho chyba. Jeho chyba, on sa nepozeral. On sa nepozeral. Není. My sme teraz robili rozhovor s tvojou kolegyňou, s ktorou si spiel duet a ona to celé zvalila na teba. Hej, že vraj to bolo hrozné a že si to celé pokazil. V jednej perfektnej pesničke, výbornej, sa spieva Viem, že robím veľa chýb a ty si ich teraz spravil vraj iba všetky ty. Má pravdu. Má pravdu holka jedna. Ne, iba si sa ani nepozrel, či čo. Robíme si srandu. Čo bude prvá vec, ktorú spravíte, keď prídete domov? Neviem, musím si nájsť brigádu, takže... Tak rátala za 70 tisíc, že? Keby náhodou. Hypotéka na krku už. Už tak 75 tisíc nevyhrám, nie? Ja, tak keby, tak brigádka nejaká, no však dobre, veď, aj takto sa možno k nej dostaneš. Keby ste išli teraz vystupovať, že po 10 alebo 20 minútach, tak by ste to spravili inak? Áno, spravili by určite. Sme to líp. Energiu? Určite. Dali by ste si viac energiu, áno. Víc by sme sa pohybovali, víc by sme tančili. Trošku menej stresu, pretože sme boli asi zbytočne veľmi vystresované. Ako ten veľmi, stres je strašný. Nie. Ako veľmi vystresované. Išla by si to skúsiť znova? Určite jo, nelituju toho vôbec. Vôbec toho nelituju. Pôjdeš to skúsiť znova? Ne, už ne. Do třetice už ne. Přemýšlím, že bych do toho šel, ale asi ne úplně jako další kolo, ale někdy v budoucnu přemýšlím, že bych to třeba ještě zkusil. Opíš nám svoje pocity jedným slovom. Radost. Radost toho, že jsem tu mohl být, že jsem potkal tolik skvělých, úžasných lidí, včetně vás. Já teď nebrečím z toho, že jsem vypad, ale... Však já vás stejně všechny ještě uvidím, proč? Z těch lidí, protože já jsem strašně extrovertní člověk, miluju lidi a když mi někdo přiroste k srdci a musí potom odejít, tak to beru hodně, takže to je kvůli tomu, ale snažím se strašně s vás. Moja otázka zní, tak čo? Moja odpověď je tak OK. Tak dobré. Čiže diera na tričku zafungovala. A diera na trhu zafungovala, ano. Já jsem to říkal právě tam dole, že s každým tím kolem mi přijde, že moje sebevědomí roste a možná do dalšího kola jdu zase jako Adam a když tam dopadnu dobře, tak půjdu zase dál jako Adam. A kdyby to mala vyhrát holka, máš nějaký typ, že kdo by to mohl být? Myslím si, že Elizabeth. Ano? Myslím si, že jo. To je myslíš si, že je full package? Myslím si, že... Myslím na toto súťaž, na toto súťaž samozrejme. Myslím si, že tam má úplne všetko, co je potreba. Toto je koniec dnešného vlogu. My dúfame, že sa vám tento vlog páčil. Bolo to dneska veľmi, ale že veľmi horúce, aj mokré, aj Pali bol veľmi drsný. Palilo to ako habera, ale keď chcete vidieť viac takýchto videí, klikajte na markizaplus.sk. Alebo, ak chcete vidieť časť Superstar v predstihu, klikajte na Vojo. Yeah, Vojo a chill.